Aj, milujem tieto predvianočné rána. Všade kľud, pohoda. Všetko postihám v kľude, ešte nakúpim, rybu spravím, šalát spravím. A bude to parádne. Tento rok tu bude stať za to. Pána, chodíš do obchodu, nebudú košiky! Áno, mami. Len si dopijem kávičku a idem. Raz nahodím a pôjdem do toho obchodu. Už tam boli žiadne košiky, Doriti. Ak čo teraz vrátim domov? Na prázdno. No nejako to risknem. To zase budú Vianoce. Yes, I don't know.